Vážení páni, v mene dýchovej hudby Modrovanka vás chcem privítať v tomto predvianočnom čase a spríjemniť vám nedeľné popoludnie. Pripravili sme pre vás kyticu úvitu nie z kvetov, ale z darov našich predkov, z piesní moravských, českých a hlavne slovenských, pretože slovenská pieseň vzácny je dar, ktorú nám Pán Boh do mena dal. Prajem vám príjemné počúvanie a teraz už nasleduje prvá skladba Chodila Mariša.